Napriek tomu, že nemal príslušné vzdelanie a ani príslušné povolenie, poskytoval zdravotnú starostlivosť. Na základe podnetu odhalili úradníci z Trnavského samosprávneho kraja v obci Veselé, ktorá leží v Piešťanskom okrese, falošného zubného lekára. Pri vykonanom dozore alebo kontrole naši zamestnanci zistili, že v priestoroch sa nachádza kompletne vybavená zubná ambulancia s dvoma stomatologickými kreslami a prístrojovou technikou. Vzhľadom na zistenia s dôvodným podozrením na neoprávnené poskytovanie zdravotnej starostlivosti máme za to, že mohlo prísť k spáchaniu trestného činu poškodzovania zdravia občanov. Župa v tomto prípade môže udeliť pokutu až do výšky 33 193 eur. Zároveň chcem vyzvať obyvateľov župy, aby si dávali pozor a nenavštevovali rôzne zariadenia, ktoré sa tvária ako zdravotnícke zariadenia, a keď do takýchto ambulancií idú alebo navštevujú ambulancie, aby si overili, či takéto ambulancie majú povolenie buď na našej stránke trnava.vuc.sk alebo priamo na mieste, pretože majú byť tieto zariadenie, tieto ambulancie viditeľne označené.